a svojho bližného ako seba samého. O Ježišské napätia řekla minis. Nepovedal mu to. Šunej soleské penol Ježiš. A predsa ti niečo chýba. Biken so barvajpen, rozdolne čorenge, a palma. Zarada šunďa. Mušinel stel budlové, lebo ostal mrzutý, proste nasazesko da myšte, lebo šunďa kaj solav. Ale šunej sojno da je podstata, openel, terno varvar, do ikera v zákonnosť. Môžeš dodržiavať zákon a predsa ti niečo chýba. Druhý človek. Nikodem. Bol to popredný farizej, čiže penáva Anglun Manuš. To bol človek, a na tý doba del peste penal, zástupca pápeža. V tejto dobe udá sa zesi funkcia leske. Pápeža. Predstavím peske, ovďane vás, že Ježiš myšteva kerel, lebo dýkia o skutky, lebo penal. Tebi nadýka ma skala skutky, so tu keres, až dáťa na svoj sale devleha, lebo dýka zo skutky, sa ve tu keres. A všimine pesko Ježiš zlea nama krepalo dá so penal, ale penaleske, že Nikodem musí sa ešte raz narodiť. Musí sa ešte raz narodiť. Ovle skot penal. Penmange. Saršaj mege kvar ujo manuš. Či šajžal pále androper ladake. Či jazda môže ja, starý človek, znova vojsť do lonie matky. Nam romanes. Šajžalo manuš pále týno ma púro androper ladake. Nádel pezoda. A o Ježiš skot penal. Čo sa narodilo z tela, je telo. Ale čo sa narodí z ducha, je duch. Nediv sa, že ti hovorím, musíš sa ešte raz narodiť. Kto bol farizej, ktorí ovládali perfektne Božie slovo? On žene nás perfektne ovládali do leskero. Dá sa zlengeri úloha, dokonca museli nosiť, sa nám do starý zákon sú dýkaz, na čele, na rukách, alebo pre séra, Božie slovo. Ich úlohou bolo učiť naspamäť deti Božie slovo. A predsa lesko Ježiš penel, hovorím ti, musíš sa ešte raz narodiť. Mohol ísť do nebeského kráľovstva jeden aj druhý muž. Pre Savorengo Ježiš penel, ty musíš toto urobiť a ty musíš toto urobiť. No a teraz, všetci sme dali svoj život Ježišovi Kristovi. Čo musíme my urobiť? Čo musíme my urobiť, aby sme vošli do zasľúbenej zemi? Čo robil izraelský národ? A vás dýkaz. 7. verš. Ima džanazam do 6. veršo, že človek, ktorý prešiel cez Červené more, videl divia zázraky, napriek tomu si vyvolil zlé, lebo bol žiadostivý po palu na lačo. Dikeno de Marcane Biblia? 6. verš, 7. Ani nebuďte modlármi, ako niektorí z nich. Čo nesmieš robiť? Byť modlár. Modlár. No možno peniaz lací sa je, chvála Bohu, má naneman kere sochy, naneman kere obrazy, naneman kere menažena v soch. Sošky, presne tak, nemám už to. Čiže ja už nie som modlár. Keď si toto urobil si dobre. Ale aká nakešuna. Biblia píše, tam, kde je tvoje srdce, tam je tvoj poklad. Me penávra lavinca. Kaj bude travines o časos, toto ti je Bohom. Koľko tráviš čas, vašo počítači z Facebook? Koľko tráviš čas tam? Koľko tráviš čas pri televízore? Koľko tráviš čas pri aute?
A zrazu iné veci sa nám stávajú modlami. Dokáže človek caipeskeli vzor, caipeskeli sila, časos, o financie investovať úplne do zbytočných vecí. A toto sa nám stávajú modlami. Techal Noela, ale ďala cílna peske plazma. Lebo le susede zin sarca di blaca, a tu se demela, ma nella mexafeta. Ale techal nane, o ďala cílna megek farai si. Len aby sa ukázal, že kto je on. Modlárstvo je to, že tam, kde tráviš svoj čas, sa ti môže stať modlom. A na to treba dávať pozor. Amen, že nás, že ame navia mavri, andalo da modlárstvo, zlato, strebro, kamene a tak ďalej. Už sme z toho vyšli von. Ale a dalile obenki, kero plne avres a divňare lavili e gođi, le manušeske avke, že prema tako da niečo tu sam pro Facebook, že čaj slúžime z avke. Tam, kde je tvoje srdce, tam je tvoj poklad. Kde tu je otázka? Koľko tráviš čas pri čítaní Božieho slova? Koľko tráviš čas pri modlitbách? Koľko tráviš čas s rodinou? Koľko tráviš čas v službe? A mohol by som sa celoží pensar na iné živé. Kde tráviš a koľko tráviš svoj čas? A hneď zistíš, že čo sa ti stalo, alebo čo ti je modlo. Hneď to zistíš. Práve peňale, den pozora, aby sa vám nestali tieto veci modlárstvom. Aby ste nemilovali viac to, než Boha. Biblia penal, že daj Boha na prvé miesto a Boh sa ti postará o všetko. Amen. Keď ste dali svoj život Ježišovi Kristovi, všude na kanáke, stali ste sa učeníkmi. Učeník. Odaso pesíkalo? Učiteľ. Na učiteľi za Žakoša je vestar, keď si vyučený. Pozor, ešte raz, dobre, poviem to po slovensky, aby mám ešte te porozumenie. Keď si prijal Ježiša Krista, stal si sa učeníkom. A učeník je ten, ktorý sa rozhodol nasledovať svojho majstra a učiť sa od svojho majstra. Žiakov. Tak. Čiže stal si sa žiakom a žiak sa učí od svojho učiteľa. Le Ježiš penen, rabi, učiteľ. O Ježiš penen, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom. Duj veci tam spomína z ovocia Ducha Svätého. Dva veci. A teraz, prijal si Ježiša Krista, máš nasledovať Ježiša. Ando charakteris. Aký má Boh charakter? Te va recomandar pučo sa svoj model. Suleske peneha. Sako peneme, pira pa model. A tak ďalej. Ja sa pýtam, keď poznáš Boha, mal by si vedieť, kto je Boh a aký je Boh. Toto by si mal vedieť, lebo to je nadžanes, tu pires pal varekaste, soles ani nadžanes. Chceš počuť odpoveď? Aký je môj Boh? Amen. Šunakana. Ovocie Ducha Svätého. Charakter Boží je toto. Láska, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Ak máš tieto veci, nemá ťa čo súdiť. Keď máš tieto veci, nemá ťa čo súdiť. Ale pravý opak, ak nežijem už podľa tela, vlastne ak nežijem podľa ducha, ale žijem podľa tela, tak potom skutky tela je toto. Smilstvo, nečistota, nestudanosť, modloslužba, čarodejníctva, nepriateľstva, zvady, žiarlenia a tak ďalej.
Musi nám ante zhodnotil samo minuti vyplním. Viete, zrkadlo slúži na to, aby si sa do ňoho pozrel, že či náhodou salmište, či si dobre učesaný a v farme. Zrkadlo ti slúži len na to, aby ti ukázalo vonkajšok, ale zrkadlo ti neukáže vnútro. A tu tekáme ste ďanel, že sardičos andral dikturandre Biblia. Postav sa pred Bibliu a otvor si list Galánskym 5. kapitola a hneď zistíš, že aký život žiješ. A hneď zistíš, aký život žiješ. Či si modlár, čarodejník, a možno prezláci súdova, keď je čarodejníkov, chceme nakerav čári Mári. Vieš o tom, že neposlušnosť je ako čarodejníctvo? Vieš o tom? Neposlušnosť je ako čarodejníctvo? Keď Saul nepočul proroka, viete, čo sa s ním stalo? Že Boh mu zobral kráľovstvo. Len preto, že skôr obetoval a nepočkal. A Biblia tam hovorí, nazýva to ako čarodejníctvo. No a kanáke, predstav si, koľko v živote ty a ja sme neposlušní. No a kanáke, sám čarodejník alebo nasam. Pozri sa, že aký život žiješ. Čenes vareko pírovami kangeri, modlinel pe, slúžinel, a verpel, a dalačov služobníkov z teta veskero. Som magole staroj o Manuša Ašarena. A prvo som láčo pastoris, to da nađivala. Kázení se nám líbilo, ale vše zůstalo tak, jak bylo. A vtedy, ako som aj sa rodá, som rekana sa som až čavoro, ta bikenena zajse guličky, aj se guličky, a keraz heft, ako nekudar či v Langre. A ja sa pýtam, ty sa hráš na kresťana, alebo si kresťan? Preto som dal túto otázku. Vieš, kde smeruje tvoj život? Džane svoj kajdu čas. Kvôli čomu to robíš, že chodíš do cirkvi? Kvôli čomu to robíš, že sa modlíš?